Vyše 36 rokov súčasťou športového areálu Žarnovici bola aj koľkárska dvojdráha pod tribúnou. Prvýkrát ju otvorili 17. júna 1981. No posledné roky jej dezolátny stav ju odstavil už na dobro. 22. júlom sa to ale všetko zmenilo. Práve túto sobotu bola slávnostne otvorená nová koľkárska štvordráha. Vznikla taká myšlienka, dohodli sme sa, partia koľkárov, že to skúsime zrealizovať a sem sa nám podaril. Za ostatné roky bola už priebežne čiastkovo opravovaná a rekonštruovaná. Od výmeny okien až po spevnenie tribúny. No najväčšie investície prišli až po úplnom odstavení dráh pre ich nespôsobilosť. V minulom a tomto roku sa náklady na rekonštrukciu vyšpahali na sumu 83 079 eur a v tomto roku ešte náklady na zateplenie v sume 2552 eur. Celkovo tak dosiahli výdavky z rozpočtu mesta vrátane dotácie vlády Slovenskej republiky sumu 136 221 eur. A prišli na rad samotní koľkári z miestneho oddielu, ktorí z vlastného zaplatili samotnú technológiu v hodnote 60 000 eur a ďalšie vybavenie v hodnote 5 000 eur. Celková suma na rekonštrukciu koľkárne sa teda vyšplhala na neuveriteľných 201 221 eur, čo je v prepočte na starú menu 6 061 993 korún. Samotné mesto ani ja nedokážem bez podpory poslancov ovplyvniť, aby tu boli peniaze. Takisto možno ani predsedovi koľkárskeho oddielu sa nepodarí nič bez toho, že má svojich nadšencov okolo seba, takže on zmobilizoval svojich nadšencov, ja poslancov zastupiteľstva a výsledok je tu, takže tie debaty, ja som to už pri otváraní, ktoré možno bežali niekde na Facebooku, to je taký ten virtuálny svet, ale tu je realita. Veľmi ma teší, že spoločným nejakým úsilím a v prvom rade teda musím poďakovať samotným aktérom, teda koľkárskemu oddielu, že sa podarilo toto zrealizovať. V sobotu sa na slávnostnom otvorení zišli desiatky ľudí, predstaviteľov samospráv, poslancov, predstaviteľov koľkárskych oddielov, staviteľov až po samotných hráčov. Po 7 príhovoroch, ktoré trvali skoro hodinu, primátor mesta spolu s predsedom miestneho koľkárskeho oddielu slávnostne prestrihli pásku a miestny kňaz novú dráhu posvetil. Nasledoval už len prvý slávnostný symbolický výkop, teda hod, od predsedu a viceprimátorky mesta. Tak Slovenský koľkársky zväz je veľmi rád a vždy veľmi kvituje, keď takéto dráhy a takéto špičkové dráhy pribúdajú na Slovensku. Má to parametre medzinárodnej úrovne, takže tešíme sa, že znova pribudne koľkáreň, kde sa môžu konať ďalšie podujatia na medzinárodnej úrovni, ako sú medzištátne zápasy. Pre reprezentáciu určite to bude prínosom, nakoľko sa určite tu bude konať v najbližšej dobe nejaké sústredenie reprezentácie Slovenska. Chcel by som tohto roku, aby sme sa udržali extralíge a na rok skúsiť, možno, ak sa nám podarí skúsiť hrať interligu, čo je vlastne medzinárodná československá súťaž. Čiže chcete, aby sa tu konali také vyššie súťaže? Samozrejme, že chceme spraviť aj medzištátne zápasy, určite aj nejaké medzinárodné zápasy. Budeme na to hrdí a verím, že naše mesto to nie len zviditeľní, ale aj, no myslím, že najviac viditeľní naše mestečko. No a hneď po slávnostných oficialitách nasledoval priateľský zápas medzi Trstenou a Žarnovicou, ktorý sa skončil o 95 kolov prehrou miestneho oddielu 3-5. Ale v tomto prípade nešlo ani tak o výsledok. Keďže dráha je nová, padol zároveň aj rekord dráhy, ktorý spravil majster sveta Ivan Čech so 628 kolmi. Náš najlepší hráč Jozef Ševčík v sobotu nahádzal 583 kolov. Nás ešte samozrejme zaujímalo, či takáto špičková dráha bude prístupná aj pre verejnosť. Samozrejme, dráha je aj pre verejnosť. Máme tu nejaké podmienky, ale po telefonickom dohovore s ľuďmi, s verejnosťou, bez akýchkoľvek problémov, treba si zavolať na telefónne číslo, ktoré je na facebookovej stránke, bude aj na internetovej stránke. Nemáme žiadny problém aj s verejnosťou.